Teším sa a teším sa, keď už budem baliť bubny po koncerte. Je to veľký adrenalín, veľká radosť. Ideš skočiť do Jamuleho. Blízko tam dole za najbližším rohom je ukryté miesto pred očami Bohu. Urobíš ešte pár krokov a čakáme na teba 7,5 rokov. A možno si nás nikdy nepočul, nevidel a hlavu máš plnú pravda pravidiel. Ešte na toto miesto ťa pustíme, len keď v hlave máš priestor. Dámy a páni, Corbin Dallas. Konečne aj intelektuáli majú svoj desmod. Kto mi to ešte pred pár rokmi bol vôbec povedal, že toto insitné trio to raz dotiahne až do Rádia Lumen. Priatelia, ja neviem, či ešte je na Slovensku nejaká kapela, ktorá by bola menej relevantná. Ešte aj Google sa pri tejto kapele pýta, did you mean Janko Lehocký Revival Band? Treba ale na druhú stranu určite priznať, že len málo ktorá slovenská kapela predáva toľko ako Corbin Dallas. Len čo ja viem, tak už predali televízor, 3 gitary a najnovšia repro sústavu. Priatelia, vaša hudba lieči. Počul som, že ochrnutý chlapec na Kramároch vraj vstala z vozíka, aby vás vypol v rádiu. Druhý album, wow! Priznám sa, nedúfal som, že dokončíte vôbec ten prvý. Aké to je byť stále one hit away from being a one hit wonder? Teda, asi si sami všimli, že na novom albume s názvom Karnevalová vrana je zopár zmien. V prvom rade hosťoval na ňom Andrej Šeban. Andrej Šeban. Zámerne som urobil pauzu, aby ste si mohli čeknúť na Wikipedii, kto to je. Pribudol aj nový textár. Monika Kompaníková. Monika Kompaníková napísala na album 2 dobré texty. Na albume tak okrem všeličoho iného môžete nájsť aj 2 dobré texty. Milan Lasica sa vo vašom albume vyjadril, že je nepočúvateľný. Asi preto, že sám veľmi dobre už nepočuje. Priatelia, o všetky skladby na tomto albume sa postaralo trio dobrých kamarátov, ktorí celému Slovensku dokázali, že aj v amatérskych podmienkach sa dá robiť amatérska hudba. Nalej. A veľmi decentne, aj naozaj zastúpením Moniky, ktorá napísala naozaj 2 skvelé texty, Beh a Trofé. Takže nech sa tomuto albumu darí. Nech si ho každý z vás stiahne. A nech raz môžeme počuť tie krásne slova v jednej nemenovanej televízii a Zlatý Slávy získava. Corbin Dallas! Chcel by som byť lepší otec, skorej chodiť viac ťa obliecť do suchých nohavíc. Zaslúžia si naše mamy lepších synov, než sme sami. Kto už nás vychová? Túžiš hľadať v pozornosti, poza úne a drobnosti.
nevedel, a čo s tým urobí.